Vložíme do počítača USB, ktoré je prázdne, alebo ho premažeme. A jediné, čo robíme, že vytvoríme nový priečinok s názvom arch.key a vyberieme USB. Otvoríme defibrilátor. Postupujte podľa pokynov. Odpojíme Privolajte elektrody. pomoc. Zavolajte záchrannú službu. A pozrieme, ako nám Pripojte vychádza elektrody. koncovka, aby nám to zapasovalo ako klasické USB. Pripojte Zastrčíme elektrody. a stlačíme toto tlačítko. Počkáme, nech si urobí archív. Postupujte podľa pokynov. Vytiahneme USB. Privolajte pomoc. Zavolajte A záchrannú môžeme službu. zapojiť pôvodné Pripojte elektrody, elektrody. alebo teda nové. Vložíme USB so stiahnutými dátami a vznikol nám tu súbor ARCH 0 dát. Tento neotvárame, iba mi ho prosím pošlite na e-mail, ja to už následne spracujem.